Dobrý deň. Neviem, či vy nevidíte to tlačítko. Možno máte vypnuté obrázky. Kvôli ochrane vášho súkromia boli v tejto správe zablokované vzdialené obrázky. Môžete zobraziť obrázky. Neviem, jak to tam máte. A teraz, keď idete dole v tomto e-maili, tak tu je chcem potvrdiť súhlas. Tu je to veľké zelené tlačítko. Takže v podstate tam by ste ho mali mať aj vy. A stisknutím tlačítka potvrdzujete, že ste vlastník toho e-mailu a že ste sa zoznámili so zásadami spracovania vašich osobných údajov. Takže len vďaka tomu, že vy potvrdíte toto tlačítko, je zjavné, že len vy a nikto iný nedal súhlas na posielanie týchto mailov, ktorých dostávate obsah, o ktorý máte záujem. A potom, už keď vás takto mám na dráte, ak by ste už nechceli dostávať odo mňa e-maily, tak tam si len kliknete, že odhlásiť sa a už nedostávať ďalšie správy. Môžete tu, takže na toto si kliknete a už nebudete mať odo mňa správy. Dobre? Takže toto veľké zelené tlačítko, ja ho tu v e-maili mám. Ja neviem, jak máte vy nastavený e-mail, treba to len takto týmto spôsobom potvrdiť a vtedy by sa vám mali ukázať informácie, kvôli ktorým ste to si zadávali meno a e-mail, asi kvôli minikurzu zdarma. Ďakujem veľmi pekne, zdravím vás, teším sa na vás v kurze. Katarína Mita Holubová, dopletenia.